Vítajte, milí diváci, toto tu je elektrický obvod impulzný generátor, ktorý sa skladá z integrovaného obvodu MH7400. Červený vodič je kladný pól, čierny vodič je záporný pól, napájanie 4,5V batéria a na výstupe je biela LED dióda, ktorá bliká. Potom je tam kondenzátor a rezistor. Takže schéma zapojenia tohto obvodu je tu, čiže základom sú 3 hrádla z MH7400, ktoré sú zapojené ako invertory. Potom je tu kondenzátor. Týmto kondenzátorom ovplyvňujeme rýchlosť blikania 1K5. A potom na výstupe je biela LED dióda, ktorá 680 ohmový rezistor pripojená na batériu, na kladný pól. Kladný pól je 14 vývod, záporný pól je 7 vývod, čiže 7 ide na minus, 14 na plus a napájanie 4,5V batériou. Takže takto môžeme zostrojiť jednoduchý blikajúci obvod cez impulzný generátor, ktorý tiež sa nazýva aj astabilný